Čaute ľudia, ja som Humar a vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát to bude opäť turistika a ideme spoločne si dať, jak sa hovorí, do tela. Chcel by som zvládnuť túto túru v podobe 60 km. Neviem, či sa mi to podarí. Okruh, ktorý idem, je Horné Srnie. Vyjdem na horáreň Chrastkovú, ktorá sa nachádza nad obcov Krivoklát. Odtiaľ prejdem na Vršatec, kde sa kúkneme z vrcholu Chmeľova. Potom zídeme dole do Červeného kameňa. Odtiaľ si vyšlapme na Kobylinec, ktorý má 911 metrov nad morom. Ešte som tam v živote nebol, tak uvidím, aké to tam je. A potom by som chcel prejsť na hranice Československé. Odtiaľ zídem do Brumova Bylnice. A následne by som chcel vyšľapať na Javorník, ktorý sa nachádza nad Horným Srním, a zišiel by som ku nám cez Lipovec a Jarošov chodník. Tak uvidím, či sa mi to podarí. Ešte je tma, nejak 6 hodín 30 minút. Mám tak 7 km už za sebou. Za chvíľu narazím na Dračiu studňu, ktorá sa nachádza medzi Giliankou a to Chrastkovou. Nachádzame sa na Dračej studni. Kebyže viac svetlo, tak by ste ju videli pekne. Toto moje svetlo je také poslabšie, ale je to krásne zamrznuté. Nádhera. Aktuálne sme už blízko horární Chrastkova, ktorá sa nachádza tým smerom. Takže my ideme po tejto cestičke. Je to taký okruh okolo týchto skál. Neviem, či to je dobre vidieť. Volajú sa Kozie rohy. A tu by som chcel natočiť tiež jedno videjko. Je odtiaľ aj krásny výhľad na Vršatec. A nachádza sa tam aj ďalšia jaskyňa. No, neviem, či sa to dá nazvať jaskyňa, ale je to taká diera medzi skalami. A úprimne ešte som tam nebol v nej. Dostal som sa tam iba do polovice, ale ďalej som išiel, lebo tam to bolo moc úzke, ale na budúce, keď budem odtiaľ robiť video, tak by som rád zavolal nejakého parťaka a ešte sme to tam preskúmať, lebo naozaj je to tam tenké, tak aby bola pomoc pri ceste. Tam pred nami je vrch, ktorý sa nazýva Bielý vrch. Je vysoký 819 metrov nad morom. A hen tam vzadu je Chmeľová a tá meria 925 metrov nad morom. Odtiaľto z tejto lúky je nádherný výhľad na Vršatec aj
na celé okolie Dubnica, Latce. Bielý vrch. Nádherné. Jedným smerom toto všetko, to už je Česko. Aj za týmito stromami. Tým smerom pôjdeme potom tiež. Tam je ten vrch Kobylinec. Krása. Odtiaľ to je aj vidieť Inovec. Keď už na ne svieti slnko, tak by bolo vidieť aj Klak, tuším. Dobre, ja pokračujem, ozvem sa vám z Chmeľovej. Zišiel som akurát z Chmeľovej. Som nad Červeným kameňom. A ideme takto. A hen to by mal byť Kobylinec. A odtiaľ pôjdeme po tom hrebení. Takto a hen tam zídem zas. Som sa musel aj prezliecť, lebo začala tam byť hore extrémna zima, fúčalo. Tak berte si so sebou veci náhradné. Kobylinec 911 metrov nad morom. Niekde by tu mala byť aj cedulka na strome, ale kúkal som sa a nie je tu nič. Aj kamienok by tu mal byť. Možno to už porúbali, ten strom, lebo tu je to dosť zasypané všetko. Z toho Červeného kameňa bola masaker cesta sem. To dnes som sa sem dostal, ubehlo neviem koľko. Aktuálne mám 27 km. Tak uvidím, jak sa mi bude dariť. Či to dokážem, lebo fakt tento Kobylinec ma vyčerpal viac než Vršatec. Na Vršatci bolo najhoršie ten koniec, pol kilometra, ale tu na to bolo od začiatku od Červeného kameňa fakt extrém. Tak, kto by chcel skúsiť, tak bežte si. No. Teraz idem sa ešte trošku najesť, nabrať energiu a budem valiť dole. Tak potom sa ozvem, keď bude niečo zaujímavé. Tak nakoniec som tam šiel. Tu je Kobylinec. Až neviem, prečo je to tu, keď to je najväčší bod, najvyšší je položený. Ale tak aspoň niečo. 30 km. Dal som si pauzu v pusede. Je to krásne, ale kebyže nie je taká zima. Už mi neostáva veľa dole. To je hneď tu na kúsok, tak kilometr. A tam by som mal zase začať stúpať na ďalší kopec. Tak uvidíme, jak to bude prebiehať. Pod Vysočkou. Je to zároveň tu aj prírodná pamiatka. A ja smerujem
tým smerom. A následne odtiaľ by som mal pokračovať niekde tam. Mal som pôvodne ísť z toho Kobylnic do Brumova zísť cez české hranice, ale som to jak si podcenil a moje telo začína byť už vyčerpanejšie, takže uvidím, jak zvládnem sa dostať len taďalto najkratšou trasou. Mal by som zísť potom do Sidonie, to je pri hraniciach tiež, tak uvidím, jak sa to bude vyvíjať. Ľudia, toto video natáčam z mobilu, lebo nemám čas už vyťahovať kameru, je skovatá v batohu a začala sa situácia zvrhávať na takzvané boj o prežitie, lebo vypína ma a není šanca sa dostať do obce mojej, keďže je vzdialená odtiaľ to 15 km, čo by mi trvalo v týchto podmienkach tak cez 4 hodiny. A vzhľadom na to, že Sidonka je celkom blízko, tak príde pre mňa odvoz do nej, ale musím ešte prejsť 5 km. Takže bohužiaľ ospravedlňujem sa, ale toto video nebude mať 60 km. Podcenil som počasie, ale aj asi oblečenie, aj keď v tomto oblečení som už raz dal 50-ku. Takže to bolo pred 2 mesiacmi, kedy nebola taká veľká zima. Tak pokiaľ ešte uvidím niečo zaujímavé, tak na to natočím. A to bude asi všetko. Ja budem musieť zakončiť už toto video, lebo už sa blíži dosť veľká tma, tak nechce sa mi ani svetlo vyťahovať. Tak som rád, že ste to dokúkali až potiaľto. Bohužiaľ nedal som to. Je to náročné ísť na takú dlhú túru. Tak ďakujem za sledovanie. Keď sa vám video páčilo, hoďte like, odber, prezdielajte video kamošom a vidíme sa u ďalšieho. Čaute.